Urobte z jedenia zážitok. Začneme s prípravou pražieb. Inšpirujte sa zaručenými receptmi šéfkuchára Marcela Ihnačáka. Do zeleniny nasekame cesnak. A cukrárky Veroniky Bušovej. Cesto si počas miesenia podsypame múkou, aby sa nelepilo. A máme hotovo. Ja vám prajem všetkým dobrú chuť. Varte s nami v pondelok o 20:45 na Doma.